Pozdravujem sledovateľa. V dnešnom videu vám poviem, kde najrýchlejšie alebo ako najrýchlejšie získať sieťovou marketingu fantastické peniaze. A ten postup a tak ďalej vám poviem samozrejme v strede alebo ku koncu videa. A určite by som chcel s tým začať, pretože človek v tom sieťovom marketingu robí na začiatku veľké množstvo chýb a niektorí ľudia tie chyby opakujú, si predstavte, nie že niekoľko mesiacov, ale aj niekoľko rokov a potom by chceli byť odmenení za vytrvalosť. Aj pokiaľ človek robí ten obchod, ja neviem, 2, 3, 4, 5 rokov, tak za ten čas, pokiaľ ten obchod prezentuje a robí obchodné stretnutia, odprezentuje naozaj veľké množstvo ľudí a veľakrát si povie na tej prezentácii alebo po tej prezentácii, že tento človek by sa mi hodil v mojom obchode, ten človek má naozaj všetky predpoklady, pretože by u mňa uspel a bol ten líder. Ale takýto človek vám spravidla veľakrát povie, že práve teraz nemôže, že má svoj obchod, má svoje podnikanie. Proste sa mu to nehodí a ten človek jednoducho od vás odíde a vy po nejakom čase daň zabudnete. Prezentujete ďalej a zase občas príležitostne, možno raz za mesiac sa zase objaví podobný človek a samozrejme z pravidla bohužiaľ nie vždy sa zaregistruje, alebo takmer nikdy sa ten lepší človek nezaregistruje hneď. A preto všetkým svojim lídrom a včetne seba doporučujem tzv. Zošit F. Mal by to byť malý zošit, nejaký taký notes v podstate ako mám tu, hej, niečo také, kde v podstate pokiaľ ten človek naozaj na tej prezentácii stál za to, tak v podstate si ten zošit otvorím a jednoducho si tam napíšem meno, priezvisko toho človeka, telefónne číslo, pár vied o ňom, hej, a čo mi povedal a určite dátum, kedy som sa s ním stretol. A postupne si do takéhoto zošita F zbieram jednoducho ďalších a ďalších ľudí a zbieram si ich preto, aby som na nich nezabudol, aby som na nich nestratil telefónne číslo. A čo je dôležité, pravidelne sa týmto ľuďom pripomínam. Hej? A pripomínam sa im z pravidla zhruba raz za 2 alebo raz za 3 mesiace. A pripomínam sa im takým tým telefonátom, pozdravujem. Pán Sobkuliak, určite si na mňa pamätáte, asi 2 mesiace dozadu sme spolu mali obchodné stretnutie. Viem, povedal ste mi, že aktuálne na to nemáte čas a že sa vám to nehodí a ja by som sa vás len chcel spýtať, či sa náhodou niečo nezmenilo. A on mi povie, nie, nič sa nezmenilo, všetko je po starom, nechajte tak. Dobre, pán Sobkuliak, môžem sa vám ozvať, potom dajme tomu o 3-4 mesiace, či sa náhodou niečo nezmenilo. Možno sa vám to zdá troška otravné a tak ďalej, ale dneska, pokiaľ si pozriem svoju databázu lídrov, tak v podstate možno zo 7-8 lídrov, takých tých naozaj v priamej línii, ktorých mám, tak môžem povedať, že, alebo z tých 10, pardon, určite 6-7 vzniklo zo šitu F. Tí správni ľudia, a to sú ľudia, ktorí vedia robiť s ľuďmi, vedia sa usmievať, vedia náborovať, ale títo ľudia sú spravidla dobre zaplatení aj vo svojich firmách. Hej. A zrazu, keď vy prídete, oni nečakajú, že proste kedy niečo príde a čakajú práve na vás. Hej, títo ľudia v podstate sú dobrí, ale musíte čakať na vhodný okamih, kedy sa im v živote niečo zmení. Hej, svojich najlepších lídrov som atakoval viac ako 5 rokov alebo 3,5 roka jedného. Na 9. krát v podstate sa so mnou vôbec stretol, hej, ten človek a dneska je môjim najlepším lídrom, v podstate najvyššie postaveným lídrom. Čiže priatelia, týmto ľudí sa treba naozaj nevtieravo, pomaly, ale isto stále pripomínať. Aj keď robíte stále tú istú firmu, čo nie je samozrejme na škodu, čo je veľmi dôležité, ale tým ľuďom sa mení situácia. Hej. Tým ľuďom sa mení situácia jednak v práci. A dneska isto viete, že málo ktorý človek má dneska prácu na celý život. A štatisticky sa práca mení každých 5 až 7 rokov, či už vplyvom reštrukturalizácie podniku, dajme tomu, alebo sa to môže zmeniť tým, že vy ste chceli zmenu, alebo v podstate už na tej pozícii nič tomu zamestnávateľovi neprinášate, tak vás vymení, alebo v podstate príde AI, alebo príde nová linka, alebo proste neviem čo. Takže potom ten človek hľadá novú prácu a vy musíte prísť práve vtedy, keď už nad tým uvažuje, že tú prácu chce zmeniť. Hej. Vtedy mu zase musíte ukázať tú ponuku. Niekedy sa ten človek spýta, prečo by sme sa mali znova stretnúť, tak poviem, firma má rôzne novinky, určite by vás mohli zaujímať, veľmi rád by som vás videl. Hej, takže v tomto smere to robím takto. Ja sa tým ľuďom pripomínam z pravidla každé 2-3 mesiace, alebo keď idem cez daný región toho človeka, tak mu poviem, viete čo, mám cestu okolo. Ak by ste náhodou mal trocha času, veľmi rád by som vás opäť na káve uvidel. Hej, a je to taká rybačka s tými ľuďmi v podstate. Veľakrát toho človeka ani za 2 roky nevidíte, alebo vám len tak povie, nie, nič sa nezmenilo, pán Sobkuliak, kľudne ozvite sa neskôršie o 2, 3, 4 mesiace. Hej, ten telefonát by mal skončiť príjemne, to znamená, a môžem sa vám ozvať o 2, 3 mesiace, hej, volajte si a aby sa vás bavili, tak vám takto nejak povedia. No a
títo ľudia prakticky, ako hovorím, toto je priateľa váš majetok. Takýto človek, keď sa zaregistruje, tak veľakrát ho nemusíte učiť absolútne všetko. Veľakrát ten človek za veľmi krátky čas spraví nejakú drobnejšiu manažerskú pozíciu alebo vyššiu manažerskú pozíciu do roka a priateľa, takýto človek dramaticky zmení váš obchod sieťového marketingu, pretože keď máte zrazu pod sebou lídra, ktorý naozaj urobí nejaký ten obrad, vy si naň spravidla máte svoj zbytkový obrad, pretože už ste ho pred ním mal nejaký ten obrad, tak zrazu vidíte o pozíciu, možno niekedy aj o dve pozície vyššie. Hej, čiže napriek tomu, že robíte prezentácie dennodenne, určite si zoberte zošit F, priatelia sa tomu hovorí, pretože tento zošit naozaj je veľmi dôležitý na to, lebo tam sú vaše budúce peniaze, ale tie skutočné a obrovské peniaze. Keď to ešte povýšim, a ak pozeráte moje predošlé videá, tak som hovoril o nástenke cieľov, kde v podstate sa pozerám, čo všetko chcem najbližších 5 rokov, dajme tomu. Každý deň pritom pijem kávu, aby som to videl, aby sa mi to v podstate sugestia trošku, aby som naozaj to vizualizoval a videl, aby som videl, za čím idem, aby som nabral tú energiu pri tej káve nielen z kofeínu, ale aj z tých cieľov, ktoré by som reálne niekedy chcel mať, tak možno do rohu by som si dal tie najdôležitejšie F, ktoré mám, možno tých najvplyvnejších 10 ľudí, ktorých by som chcel mať vo svojej firme, aby som častejšie nad nimi premýšľal, aby som premýšľal, ako ich dostať na prezentáciu alebo na nejaký štartovací seminár, alebo proste, aby mi nezmizli z očí. Hej. Ja sa priznám, v zošite F mám možno 30-35 mien aktuálne, ktoré by som naozaj veľmi privítal vo svojej firme a niektorých tam mám bohužiaľ aj viac ako 10 rokov a stáva nechcú. Možno taká nenápadná vec, že tí ľudia vás aj troška sledujú, pozerajú, či sa vám darí, či ste prišli o pár rokov, možno či ste lepšie na tom, ako sa darí, či by ste mohol byť naozaj im lídrom a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je k týmto ľuďom. No a preto samotný sieťový marketing teraz čoraz častejšie, a musím dneska v tomto videu o tom povedať, sa stretávam s tým, že ľudia len registrujú tých ľudí, aby ich zaregistrovali, aby brali produkty, aby boli spotrebitelia, čo nemám absolútne nič proti tomu, samozrejme, keďže vám robia obrat a máte z nich medzirozdelovú províziu, ale trebalo by sa aj zamýšľať nad tým, že sieťový marketing, pokiaľ to chcem poňať tak, že chcem byť finančne a časovo slobodný, tak to musia robiť za mňa ľudia. Musím tých ľudí rozvíjať, musím tým ľuďom učiť nové a nové veci, aby v podstate oni prinášali nových marketérov, aby ich oni vzdelávali a tak ďalej. A v prvom rade sa tým pádom takým človekom musím stať ja. Takže priatelia, zapracujte na sebe, aby ste naozaj boli ten typický príklad toho človeka, ktorý vie viesť ľudí, ktorý im má čo dať. A potom samozrejme každý z vás, keďže teraz bežia majstrovstvá sveta vo futbale, by mal mať nejakú tú svoju jedenástku tých svojich lídrov. Hej. Veľmi dobre by bolo, keby ste zobrali papier, pero a napísali si vašich najlepších 11 ľudí, ktorých aktuálne vo svojom týme máte. No a samozrejme, ten tým sa vyvíja. Hej. Na začiatku v tom týme môžu byť ľudia, ktorí len nejaké tie produkty predajú občas a nie sú veľkí marketéri. Možno tam máte jedného takého alebo dvoch. A v každom týme aj na tých majstrovstvách sveta nie všetkých 11 hráčov je rovnako kvalitatívne dobrých. Hej, a každý tým to má inak, proste na niektorej pozícii sú silnejší, na niektorej pozícii sú slabší, ale skúste si pozrieť vašu jedenástku, hej, a skúste si pozrieť, ktorých hráčov by ste trebali vymeniť, napríklad nových hráčov a veľakrát tých hráčov, tých správnych hráčov, tých naozaj ľudí, ktorí vás posunú a hodnotu toho týmu zdvihnú a tým pádom aj váš príjem, sú práve v tom zošite F. To sú väčšinou ľudia, ktorí sú na nejakých riadiacich pozíciách, môžu to byť starostovia, môžu to byť vedúci nejakého úseku v nejakej firme, môžu to byť nejaký oblastný, ja neviem, obchodní zástupcovia. Proste ľudia, ktorí dennodenne rozprávajú s ľuďmi, ktorí vedia nadviazať tú komunikáciu a takýchto ľudí pomaly, ale isto potrebujete do týmu. Takže nič by sa nestalo, keby ste svoj tím najlepších ľudí taktiež mali na tej nástenke a venovali mu jednu A4 a uvedomovali si, ktorých ľudí treba nieže vyhodiť, ako sa povie, ale vymeniť. To znamená, niektorých dať na stredačku a pridať tam nových výkonnejších ľudí, ktorí vedia lepšie registrovať. Hej, chodia na ten seminár, počúvajú vás, čítajú knihy a tak ďalej. Toto tu, čo hovorím, je celoživotné dielo, to znamená, že to nemusíte ten tým tých 11 ľudí vytvoriť za pol roka a mať ho naozaj ukážkový, ale ja ten svoj tým tých 11 ľudí taktiež vytváram prakticky už 18 rokov, keď to tak poviem. A je pravda, že aktuálne sú tam celkom zaujímaví hráči, sú to všetko plne samostatní hráči, hej, a naozaj hodnota, lebo celý ten môj tým už naberá na sile a v podstate naozaj vie, čo má robiť, ale trvalo to nejaký čas. A samozrejme, vy ste ten couch, vy ste ten manažer, ktorý ich vedie, učí ich nové veci,
Hej, učí ich proste, dáva taktiku do toho týmu, robí rôzne mesačné akcie, rôzne sponzorovacie súťaže, hej, a tak ďalej, priatelia. Takže posolstvom dnešného videa, naozaj podľa mňa veľmi dôležitého videa pre niektorých z vás, ktorí robíte tento obchod dlhšie, pokiaľ máte na obchodnom stretnutí zaujímavého človeka a on sa nezaregistroval, treba si ho zapísať niekde do zošita, netreba naň zabudnúť a treba sa k nemu pravidelne vrácať, pretože títo ľudia vám do budúcna veľmi rýchlo zvyšia hodnotu vášho tímu a tým pádom aj váš výkon, aj váš príjem, priatelia. Ak vám tieto videá dávajú zmysel, budem veľmi rád, ak ma začnete sledovať, dáte si dole ten zvonček, pretože tento kanál sa naozaj venuje sieťovému marketingu a robím všetko preto, aby ste v ňom uspeli. Nech už robíte akýkoľvek sieťový marketing, sú tieto videá univerzálne. Kľudne ich môžete poslať do svojho tímu a v podstate tým ľuďom troška ukazovať cestu sieťového marketingu. A ďalej samozrejme, ak ste toto video dopozerali do konca, skúste mi napísať, či máte svoj zošit F a hlavne by ma zaujímalo, koľko v ňom máte mien, hej, to by mňa zaujímalo, ja som vám prezradil, koľko tam mám, hej, alebo či ste od dneska aspoň začali, alebo založili si taký pekný zošit, pretože naozaj ten zošit je vašim majetkom, ten vám dokáže priniesť niekoľko lídrov, len si budete musieť na nich chvíľu počkať. Hej, a pokiaľ sa nechcete zase vyjadrovať, čo je naozaj na škodu, a bol by som veľmi rád, keby ste to rozkomentovali a k tomu zošitu mi niečo povedali, tak vás poprosím 3 jednotky, že ste dopozerali video do konca, budem veľmi rád a prajem veľa ďalších úspechov. Na ďalšom videu. Dovidenia.